vami. Najväčší kresťanský sviatok Veľká noc, teda Ježišovo zmrtvých stanie, je pre nás dôvodom, aby sme nielen vystupovali k sviatostiam, ale aj prežívali tento sviatok s radosťou a s nádejou. Ešte chce nám niečo povedať? Vážení prítomní, milí farníci, nadšenci z tejto farnosti, ktorá patrí pod Podkriván, teda Brestinej, ja by som veľmi rád poďakoval vám, aj tým, čo ste tu aj ktorí tu dneska prítomní nie sú, že z milodarov, ktoré sa vyzbierali pri svätých omšiach tu bola vyčlenená čiastka 500 €, ktorá bola venovaná na rekonštrukciu kostolíka, respektíve kaplnky na Žihlave. Ďalej ďakujem veľmi pekne za zbierku, ktorá bola vykonaná minulú nedeľu, kde sa vyzbieralo tiež na obnovu tejto kaplnky na Žihlave 250 €. A musím poďakovať aj za čiastku 100 €, ktorá bola včera vydaná farníčkou, ktorá ani dnes tu nemohla byť prítomná a dala mi 100 €. Čiže celkové na Brestinej sa vyzbieralo 850 €, ktoré budú použité na ďalšie práce na rekonštrukcii kaplnky na Žihlave. Takže ešte raz veľká vďaka a vďaka tým všetkým nadšencom, ktorí nám tam pomáhajú. Aj naposledy teraz pred minulý týždeň Gombalovci osadili novú stolicu zvorná. Áno, dali sa tam žalúzie na otvory na zvonici, aby tam nepadalo listie. Čaká nás ešte pokladka dlažby, vyrobenie nového obetného stola, nejaká drobná výzdoba. No a potom 28. júna o 10. hodine, to je sobota, bude posviacka tejto kaplnky, bude prítomný aj biskup z Bystrice. A samozrejme, že vás pozývame. Ďakujeme. A ja prídem, sa dám poznať. Áno. Sa ozývam.